sa stal súčasťou môjho života veľmi prirodzene. Človeka do veľkej miery formuje prostredie, v ktorom vyrastá a žije. Neviem si predstaviť dívať sa na Tatry každý deň a nevybehnúť tam. Kopce poskytujú príležitosť k športovým výkonom, motivujú k posúvaniu hraníc. Veľakrát však vôbec nejde o časy alebo víťazstva. Ide o čistú radosť z pohybu a vďačnosť, že môžem zažiť pocit slobody, ktorý hory ľuďom dokážu dať. Milujem Tatry. Od detstva ma lákali. Stali sa mi zrkadlom, ktorom vidím seba aj druhých bez pretvárky. Hory nezaujíma, aké máš auto, barák alebo konto v banke. Ku každému sa správajú rovnako. Sú férové a sú mocné. Ak si niekoho chcú ponechať, nepýtajú sa, či môžu. Predsa je tu niečo, čo ich prevyšuje. Sú to priateľstvá, ktoré sa v nich zrodili.